Členovia poslaneckého výboru pre nezlučiteľnosť funkcií mali dnes plné ruky práce. Dôvodom boli porušenia zákonov zo strany viacerých poslancov, ako aj let prezidenta do Poľska. Akú pokutu má zaplatiť poslanec a člen predsedníctva strany Smer sociálna demokracia Stanislav Kubánek? Vysvetlí prezident Kiska poslancom, či zobral na palubu vládneho špeciálu aj svoju dcéru a ďalšie súkromné osoby. Odpovie Martin Poliačík z SAS. Do relácie sme pozývali aj Juraja Blanára zo Smeru sociálnej demokracie. Ten sa však dnes večer ospravedlnil. Veľká televízna debata 11 kandidátov na prezidenta. To je vrchol kampane pred voľbami vo Francúzsku. Je ostrejšia a sledovanejšia ako kedykoľvek predtým. Tradičné strany sa v prieskumoch prepadli a voliči očakávajú zmenu. Necelé 3 týždne ich delia od hlasovania, ktoré podľa odborníkov odhalia budúcnosť celej Európskej únie. Sledujte rozhovor o Francúzsku v dnešnej téme dňa. Poslanec Smeru sociálna demokracia Stanislav Kubánek si môže čiastočne vydýchnuť. Pokutu vo výške viac ako 100 000 eur napokon zaplatiť nemusí. Rozhodol o tom parlamentný výbor pre nezlučiteľnosť funkcií. Kubánkovi hrozila vysoká sankcia pre porušenie zákona o konflikte záujmov. Koaliční poslanci ho ale podržali a navrhnú pre neho zrejme oveľa nižšiu pokutu. Opozícia hovorí o dvojakom metri. Stanislav Kubánek mal ako verejný funkcionár niekoľko rokov aj aktívnu živnosť a okrem toho bol tiež konateľom firmy. Zákon to zakazuje a výbor preto viedol voči Kubánkovi 9 konaní. V každom z nich mu hrozila 12-tisícová pokuta. Spolu tak mohol prísť až o 108 000 eur. Koaliční poslanci ale za pokutu nehlasovali. Preto, lebo aj predložené rozhodnutia ústavného súdu hovoria o tom, že nie v kuse sa berie porušenie, ale porušenie sa bere ako jednotlivé. Sklamalo ma to, pretože tie pokuty mali byť vyrúbené v tej výške, ako sa pôvodne navrhovalo. Koaliční zákonodarcovia tvrdia, že majú pripravený vlastný návrh, ako Kubánkove pokuty vyriešiť. Predložia ho na najbližšom zasadnutí výboru. Uznávam to, že teda pán Kubánek porušil zákon a navrhoval som za každú to porušenie 6-mesačnú pokutu. Teda. Čiže za živnosť zvlášť a zvlášť za to, že bol konateľom spoločnosti. Celkovo tak môže Kubánek prísť o ročný plat, čo je približne 24 000 eur. Koaliční poslanci už avizovali, že za takýto návrh aj zahlasujú. Opozícia to porovnáva s prípadom Igora Matoviča a hovorí o dvojakom metri. 9 rokov mal otvorenú živnosť, to je 3285 dní. Hrozila mu pokuta 108 000 eur. Výsledok hlasovania koaličných poslancov veľká nula. Igor Matovič mal 21 dní otvorenú živnosť. Výsledok je strata mandátu a pokuta 12 000 eur. Určite nie je dvojitý meter. Prvýkrát bol pán Matovič stíhaný a teraz je druhýkrát a presne zákon hovorí o tom, pri druhom porušení môže nastať. Ale zatiaľ pán Matovič neprišiel o mandát, takže zbytočne niečo hovoríme, o čom ešte není jadné rozhodnutie. Výbor rozhodoval aj o ďalších pokutách. Za nepozastavenú živnosť zaplatia 6 platmi aj poslanci Peter Šuca a Eugen Jurzica. Pokutu vo výške 3 platov majú zaplatiť podpredseda parlamentu Andrej Hrnčiar a poslanec Eduard Adamčík. Obaja neuviedli v majetkovom priznaní pôžičku pre stranu Sieť, no a výboru bude musieť vysvetľovať aj prezident Andrej Kiska. Ten mal podľa podnetu koalície zobrať do Poľska vládnym špeciálom svoju dcéru a iné súkromné osoby. Prezidentská kancelária to však pred pár dňami odmietla. Miroslav Kohút, Teatri. V štúdiu televízie Teatri vítam poslanca Národnej rady a predsedu výboru pre nezlučiteľnosť funkcií Martina Poliačíka. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pre našich divákov ešte zopakujem, že do relácie sme pozývali aj podpredsedu tohto výboru za Smer sociálnu demokraciu pána Juraja Blanára, ale ten sa ospravedlnil pre zaneprázdnenosť. Počas relácie však budeme spojení so Stanislavom Kubánkom, o ktorom dnes takisto výbor rokoval a ktorý sa vyjadri ku svojej kauze a pokute, ktorú má zaplatiť. Pán Poliačík, keď už spomíname pána Kubánka, ktorý je tiež poslancom za Smer sociálna demokracia, dokonca členom predsedníctva tejto strany. Ako vnímate porušenie zákona, ktorého sa dopustil v súvislosti s tým, že ako poslanec nemal pozastavenú živnosť na jednej strane a bol aj konateľom obchodnej spoločnosti? Tak vnímam to ako veľmi vážne porušenie, hlavne kvôli dĺžke
porušenia ústavného zákona. Pretože tu hovoríme o dĺžke niekoľkých rokov, kde počas niekoľkých rokov sme mali prípad, že mal aktívnu živnosť. Počas niekoľkých rokov bol konateľom spoločnosti, ktorá okrem iného prenajímala nehnuteľnosti, teda mala nejaké zisky. A teda nebola pravda, že by táto spoločnosť nebola založená za účelom podnikania. A myslím si, že by malo byť súčasťou štandardnej politickej kultúry, že akékoľvek zistenie tohto rozsahu by malo okamžite viesť k strate poslaneckého mandátu, a to vzdaním sa. Nielen, že by bola nejaká perzekúcia alebo sankcia zo strany mandátu, ako je, zo strany výboru, ako je ten náš, alebo zo strany mandátového a imunitného výboru, ale že to by malo byť súčasťou ako keby normálneho prístupu politika, že OK, dlhé roky som porušoval ústavný, veľmi dôležitý zákon a teda sa vzdávam funkcie. To sa nestalo. A teda B, malo byť to, že výbor presne podľa toho istého kľúča, inak ak si pamätáte, keď sme mali kauzu Bea House a pána Kaliňáka, tak tam tiež za každý kalendárny rok sme začínali samostatné konanie a tí istí poslanci, ktorí pána Kubanka dnes podržali, vtedy súhlasili s tým, že budeme pracovať týmto spôsobom, pretože my posudzujeme každý kalendárny rok, každé potrebné vyplnenie majetkového priznania ako samostatný celok. Takže a tým akú pokutu pádom, mal podľa vás dostať? Tá pokuta mala byť 9x6 platov. Pretože sme mali 9 rokov, v ktorých buď mal živnosť, alebo mal živnosť, aj bol štatutárom spoločnosti, alebo bol štatutárom. To znamená, že počas 9 rokov každý rok porušil nejakým spôsobom ústavný zákon. A teda za každé porušenie toho ústavného zákona, presne podľa toho istého kľúča, aký sme uplatnili pri pánovi Kaliňákovi, sme mali tu normálne odsúhlasiť 9 uznesení a na základe týchto uznesení to malo byť 9x6 platov poslanca ako pokuta. Argumentáciu pána Kubanka si vypočujeme o malú chvíľu, už je na telefonickej linke a počúva, ale odkiaľ ste vy získali tie informácie, teda že v jeho prípade išlo o konateľstvo v spoločnosti, ktorá naozaj bola založená za účelom podnikania, za účelom nejakého zisku. Predsa len máme tu aj iný príklad, príklad Igora Matoviča, ktorý tvrdí, že teraz síce živnosť platnú mal niekoľko dní, ale nepodnikal, neprijal v tom čase ani jedno euro. Takto. Pre prácu výboru pre nezlučiteľnosť funkcií sú nie že záväzné, ale smerodatné judikatúry ústavného súdu pri väčšine vecí, o ktorých rozhoduje. Tým, že náš zákon je nedokonalý, deravý a častokrát je nutné ho nejakým spôsobom interpretovať, tak sa orientujeme podľa toho, ako v podobných veciach rozhoduje ústavný súd. A teraz poďme kus po kuse. Pán Matovič tvrdil, že nepodnikal, ale máme niekoľkokrát potvrdenú judikatúru ústavného súdu, ktorá hovorí, že náš výbor nemá čo skúmať, či je to aktívne podnikanie alebo nie. Ak je len vytvorený predpoklad pre podnikanie, tak je to porušenie ústavného zákona a tým pádom obidve konania v prípade pána Matoviča boli vyhodnotené ako porušenie ústavného zákona. Ústavný súd to potom potvrdil v prípade toho prvého a s tým ja napríklad nemám vôbec žiadny problém. Ak si to neustriehne daný verejný funkcionár, tak je normálne, v prípade, takisto ako v prípade pána Šucu alebo pána Jurzicu dnes, že ak je tá živnosť aktívna, tak tam príde sankcia. A potom v prípade pána Kubánka, on sa udol na niektoré skutočnosti pri vyplňaní svojho majetkového priznania. Na základe tohto výbor začal konanie a v rámci toho konania on sa dopytuje všetkých relevantných organizácií na okolnosti, ktoré s takým prípadom súvisia. Tým pádom my sme oslovili živnostenský register a vyžiadali sme si od samotnej spoločnosti Kolkáreň jej stanovy alebo ustanovujúcu listinu, ktorá definuje, za akým účelom takáto spoločnosť vznikla. A tam je jasne napísané, že tá spoločnosť môže predávať rôzne predmety, trička, označiky a tak ďalej, že môže prenajímať nehnuteľnosti a teda je zriadená aj za účelom zisku, čo je podnikanie dlhodobé a verejný funkcionár nesmie byť štatutárom takejto spoločnosti a na základe toho spravodajca, v tomto prípade pán Ondrej Dostal, pripravil 9 uznesení, pretože v 9 kalendárnych rokoch bolo rôznym spôsobom porušené nejaké ustanovenie alebo niekoľko ustanovení ústavného zákona.
Ďakujem pekne. Ešte teda, keď ste spomenuli aj Igora Matoviča, koaliční poslanci napokon nenavrhujú takú pokutu, ako, o ktorej ste hovorili vy, to znamená niekde vo výške nad 100 000 eur, ale oveľa nižšiu a práve sa opierajú o rozhodnutie Ústavného súdu a práve v tej kauze Matovič. Má tam ísť teda o to, že Ústavný súd takisto hovorí, že by tie jednotlivé delikty nemali byť posudzované podľa niekoľkých období a tak ďalej. Súhlasíte s tým? No, tu máme problém, lebo napriek tomu, že som povedal, že pre nás judikatúry Ústavného súdu sú smerodatné, tak oni niekedy sú rôzne a protichodné. Ústavný súd na úrovni svojich senátov rôznych vydáva rôzne rozhodnutia. A teraz my máme vlastne na úrovni jedného senátu rozhodnutie, že máme každý kalendárny rok posudzovať samostatne a na základe tejto judikatúry to posudzoval pán poslanec Dostal. A druhé, ktoré máme teraz nedávno vyrieknuté rozhodnutie tiež z iného senátu Ústavného súdu, hovorí, že za jednu vec by sa nemalo trestať opakovane. Len ja vždy, keď mám takéto niečo pred sebou, sa snažím dotiahnuť do absurdnú situáciu a pozrieť sa, že ktorý koniec by bol absurdnejší. A teraz, kým tu vieme efektívne a dlhodobo trestať každé porušenie a ten verejný funkcionár to, že sakra pocíti, že spravil chybu, tak tu zrazu, podľa toho nového, predstavte si, že by sme mali človeka, ktorý normálne vedie firmu počas dvoch, troch volebných období a čaká, či sa mu na to nepríde. A on si povie, veď Ústavný súd povedal, že iba raz ma môže za to predsa potrestať, tak ja si zhruba vypočítam, koľko je 6 platov a v momente, keď mám firemný zisk vyšší, ako je týchto 6 platov, tak sa mi to oplatí. A zrazu proste na to výbor príde, švihne mu pokutu 6 platov, on je spokojný, lebo si to zaradal do toho biznis plánu na začiatku a máme koniec. To je pre mňa absurdné a preto skôr postupujem podľa toho prvého. Ústavný súd by mal teraz urobiť to, že buď jeden alebo druhý senát, ktorý vyriekol takéto niečo, by mal požiadať plénum o zjednocujúce stanovisko. Pretože my nemôžeme dlhodobo fungovať tak, že jeden senát povie to, druhý to a my si môžeme vyberať. My by sme mali od Ústavného súdu dostať jednoznačné noty, akým spôsobom čítať takéto situácie. Keď som hovoril, že vy ste mali dnes na výbore plné ruky práce, určite bude mať plné ruky práce aj Ústavný súd, vzhľadom na to, čo všetko mu posiela Národná rada. Nemusí. Za predpokladu, že sa nám dostatočne rýchlo podarí zmeniť ústavný zákon, kde už dnes vidíme desiatky dier, ktoré treba zaplátať, tak my sa nebudeme v budúcnosti musieť spoliehať za každým na novú a novú judikatúru Ústavného súdu. Napíšeme ten zákon tak, aby z neho bolo jasné to, čo máme robiť. Dobre, ale to by bola zase dodatočná práca. Teraz pred chvíľou sa menila ústava v súvislosti s možnosťou a rozšírením kompetencií Národnej rady posudzovať amnestie. Som veľmi rád, že v telefonickom spojení sme v tejto chvíli aj s pánom Stanislavom Kubánkom. Koniec koncov je to logické, pretože práve o vás, pán Kubánek, sme sa pred chvíľou rozprávali s vašim kolegom. Pán poslanec, poďme po poriadku. Prečo ste si ako poslanec Národnej rady nepozastavili živnosť? V prvom rade dobrý večer prajem, pán redaktor, aj posluchačom televízie TA3. Je pravda, že zabudol som si pozastaviť pri svojich pracovných povinnostiach svoju živnosť a je to môj prehrešok a preto musím nesť za to aj zodpovednosť. Ale z akého dôvodu ste si ju nepozastavili? Zabudli ste, alebo pán Poliačík tu hovoril niečo o biznis pláne. Nepredpokladám, že to bola tá situácia, ale aby sme to v tom mali úplne jasno. Asi sme sa nepočuli. Ano. Ja som hovoril pri svojich pracovných povinnostiach. Aha. Pán redaktor, som úplne zabudol na to, že po 3 rokoch sa mi obnovila znovu živnosť a že je potrebné túto živnosť znovu prerušiť. Je to môj prehrešok, za ktorý si musím niesť aj zodpovednosť. Dobre, to je živnosť a ešte tam máte problém aj s konateľstvom v obchodnej spoločnosti. Prečo ste neukončili alebo nezmenili, to znamená nepreviedli na niekoho druhého svoju funkciu konateľa v súkromnej spoločnosti alebo v obchodnej spoločnosti? Tak to nie je súkromná spoločnosť, pán redaktor. Je to spoločnosť Slovenského koľkárskeho zväzu, ktorá bola založená v zmysle stanov športového zväzu. Ja som bol zvolený na konferencii Slovenského koľkárskeho zväzu za prezidenta a v zmysle týchto stanov som sa stal automaticky konateľom tejto spoločnosti. Priznám sa, že nepovažoval som to
že aj zákon sa vzťahuje na túto spoločnosť, pretože ja som túto funkciu v tejto spoločnosti vykonával úplne dobrovoľne, nemal som žiadny ekonomický profit na tom a zisky, ktoré vyprodukovala táto spoločnosť, sme venovali na rozvoj mládežnického kolkárskeho športu. Ja som to robil v záujme rozvoja kolkárskeho športu a nie preto, aby som mal nejaký ekonomický profit na tom. Ďakujem pekne. Predsa len, ale máme tu istú analogiu. Rovnako aj poslanec Igor Matovič tvrdí, že teda, tak ako vy v prvom prípade, zabudol na to, že tá živnosť sa po troch rokoch obnovuje. Zase v druhom prípade, podobne ako vy hovorí, že z toho teda nemal žiaden zisk. Napriek tomu jemu hrozí za podobné porušenia vylúčenie z Národnej rady. Budete v jeho prípade hlasovať za? Nechcem sa teraz vyjadrovať tomu, či budem hlasovať za vylúčenie pána Matoviča, či budem za alebo proti. Ale musím povedať, že prípad pána Matoviča nedá sa porovnávať so mnou, pretože pán Matovič má už druhé porušenie. A v mojom prípade je to prvé porušenie tohto ústavného zákona, čo aj ja sám osobne som upovedomil výbor Národnej rady, že som porušil tento ústavný zákon. A v mojom prípade, keďže je to prvé porušenie, budem dnes plnú zodpovednosť si a plniť uznesenie výboru Národnej rady tak, ako výbor rozhodne na svojom zasadnutí. Teraz je ale otázka, ktorá plnú zodpovednosť, tak v akej výške? Padli tu viaceré sumy. Vaši kolegovia z koalície vás chcú ušetriť tej pokuty, ktorá hrozila, myslím, niekde na úrovni 108 alebo 109 tisíc eur, čo je pomerne vysoká suma aj pre poslanca Národnej rady. Vyzerá to tak, že vám ju znížia na 24 tisíc eur. Budete ochotní zaplatiť túto zníženú sumu? Pán redaktor, neviem, na základe čoho sa dospelo k čiastke 100 tisíc eur, alebo viac ako 100 tisíc eur, keďže v mojom prípade je to prvé porušenie ústavného zákona a zákon hovorí o niečom inom. Ale povedal som, je to moja chyba, že som nepozastavil si živnosť a budem niesť plnú zodpovednosť a rozhodnutie výboru Národnej rady splním do posledného písmena. To znamená, to, čo vám tam poslanci odsúhlasia, to zaplatíte, aby sme boli úplne jasní. Áno, zaplatím. Budem plniť si svoje povinnosti. Ďakujem pekne. Predsa len pán poslanec Poliačík pred malou chvíľou hovoril aj o istom vyvodení morálnej zodpovednosti alebo osobnej zodpovednosti. Predsa len nie všetko sa v politike posudzuje len na základe zákonov a jednotlivých ustanovení zákonov, ktoré sú tam uvedené, alebo konkrétnych sankcií. Neuvažovali ste nad vzdaním sa poslaneckého mandátu, respektíve členstva v predsedníctve strany Smer sociálna demokracia? Pán redaktor, v mojom prípade je to prvé porušenie, že som nepozastavil si živnosť, ale v prípade pána Matoviča je to už druhé porušenie. Ja, pokiaľ poruším druhýkrát ústavný zákon, nebudem čakať na poslancov Národnej rady, aby rozhodli o tom, či mám zotrvať v parlamente alebo nie. Automaticky sa vzdám poslaneckého mandátu a odídem z Národnej rady Slovenskej republiky. Tak to bolo čisté ako víno, alebo jasné. Veľmi pekne ďakujem, pán Kubánek, za to, že ste si našli čas pre divákov Televízia Teatri. Želám príjemný večer. Pekný večer, prajem. Pán Poliačík, pán poslanec Kubánek teraz vysvetlil, že jeho pozícia konateľa súvisela so športovaním, dokonca teda v športe, ktorý mal prinášať efekt aj mládeži a mal sa tým, že vyvíja nejakú činnosť a možno aj obchodnú činnosť, znovu reinvestovať tento zisk, aby sa pomohlo mladým ľuďom. Mení to nejako váš pohľad na tento jeho prehrešok? Nehnevajte sa. Keby predával auta a všetek zisk z predaja tých aut išiel do motošportu, tak by to zrazu bolo OK. Veď zákon hovorí, že on tým získava nejaký typ osobného prospechu a ten môže byť napríklad daný aj tým, že vďační rodičia malých kolkárov budú voliť pána Kubanka
vo voľbách. On tým proste zvyšuje ako keby svoju osobnú prestíž a môže to byť samozrejme šlachetný úmysel, ale na konci z toho pre seba niečo získava a práve v tom spočíva teda konflikt záujmov, že on nemôže takýmto spôsobom byť konateľom spoločnosti, aj ak zisky z jej činnosti, a sám o nich hovoril, že tam zisky boli, sú potom venované na nejaký dobrý účel. Ale vráťme sa trošku naspäť k tomu, čo pán poslanec... Áno, on sa pýta, na základe čoho bola vyrátaná tá suma 109 tisíc eur? No, ešte raz, na základe judikátu Ústavného súdu, ktorý hovorí, že v prípade dlhodobého porušovania ústavného zákona má výbor postupovať tak, že každý kalendárny rok berie samostatne, tak v priebehu 9 rokov sme mali 9 samostatných konaní a za porušenie zákona v každom jednom z nich mala byť pokuta 6 poslaneckých platov. Tak sme sa dostali k tomu číslu. On ale hovorí o prvom porušení, to znamená, no len prvé či sa na to prvýkrát prišlo, alebo prvé porušenie prvýkrát sa s ním sám 9 priznal. Rokov. To je, to je veľmi komické na tom, akým spôsobom on argumentuje. Lebo poďme si ten scénar prehrať inak. Predstavme si, že by pán Kubánek sa nebol priznal ku všetkému naraz. A prišiel by nám najprv podnet od nejakého nahnevaného kolkára, ktorý by povedal, ale veď Kubánek je tuto štatutárom spoločnosti. Výbor by zistil, že je to pravda a udelil by pokutu. A v zápätí pol roka alebo rok na to nám príde iný podnet, ktorý nám povie, pozrite sa, Kubánek má živnosť. V tom prípade letí z parlamentu. A to je presne analogická kópia toho, čo sa stalo Igorovi Matovičovi. Tiež prišiel najprv podnet za živnosť, bola udelená pokuta a potom prišla za rovnaké porušenie zákona ďalší podnet a samostatné konanie. To znamená, že pán Kubánek nie je úplne šťastne podľa mňa koná, keď sa vyvinuje voči prípadu Igor Matovič, lebo naozaj ten počet dní, ktorý sme videli dnes na tlačovke strany Olano, hovorí za všetko. Toto bolo 9-ročné porušovanie ústavného zákona. Ja neviem, čo iné by malo byť dôvodom na vyvodenie politickej a morálnej zodpovednosti voči sebe, keď nie 9 rokov porušovania ústavného zákona tejto krajiny. No ale teraz ste použili taký pomerne expresívny, alebo teda trochu ráznejší výraz, že letí z parlamentu. Igor Matovič zatiaľ neletí z parlamentu. Aj sme počuli vyjadrenia, že keď sa teda dostane do pléna a budú o tom rozhodovať, tak poslanci koalície ako opozície, no opoziční uvidíme ako, lebo tam takisto nie je tá situácia úplne prehľadná, čo sa týka tohto rozhodovania, ale aj niektorí koaliční hovoria, že alebo odídu z Národnej rady, alebo teraz pléna Národnej rady, napríklad Most Heat, alebo sú si nie celkom istí. Koniec koncov Jozef Burian pred malou chvíľou v našom príspevku takisto hovoril, že pán Matovič predsa ešte mandát nestratil. Dajú sa teda predsa len tie prehrešky a tie sankcie takýmto spôsobom porovnávať, ak teda nepríde k tomu, že Igor Matovič naozaj o mandát príde? K tomuto dve veci, pán reaktor. Tá prvá, ja si myslím, že pán Kubánek v momente, keď zistil, že výbor zrazu začal reálne rozhodovať o podnetoch, tak dostal strach. A nahlásil všetko, čo sa dalo naraz, aby všetky konania išli súbežne a nehrozila mu strata mandátu. Pretože keď si spomenieme na prípady pani Vaľovej alebo množstvo prípadov, ktoré neboli prijaté k ním platné uznesenia na výbore v minulosti, tak tam bolo vidno, že tam boli politicky zametané veci pod koberec a ten, kto bol vo vládnej koalícii, bol v zásade na výbore podržaný. To už v tomto výbore neplatí. A teda zrazu sa reálne rozhoduje o veciach a pán Kubánek teda nahlasil všetko naraz, nech už si to nejakým spôsobom vyžerie a zaplatí pokutu, aká mu bude vyrúbená. Preto si myslím, že mal dostať tú vysokú. A keď sa vrátime k tomu, že akým spôsobom to máme posudzovať, tak... Či to bude v poriadku, ak teda Igor Matovič o mandát nepríde, tak vtedy už budú porovnateľné tie dva prípady, to znamená znížená pokuta pre pána Kubánka, respektíve nie úplne dokonalá sankcia. Ešte raz vám to skúsim vykresliť teraz tým dotiahnutím do absurdna. Najdlhšie slúžiacim poslancom parlamentu je Béla Bugár. Ústavný zákon nám funguje od roku 2005, myslím. Predstavte si teraz, že by naozaj platilo to, čo presadzujú niektorí poslanci v kauze Matovič, a teda, že by sme chápali verejného funkcionára Igora Matoviča za celý čas, čo je poslancom.
V tom prípade by sme aj Bélu Bugára museli chápať za celý čas, čo je poslancom, ako jedného verejného funkcionára. A teraz si predstavte, že by niekto poslal podnet, že aha, Béla Bugár v roku 2006 si nepozastavil živnosť. No tak by sme sa na to pozreli a povieme si, no stále je to ten istý verejný funkcionár, vyrúbime pokutu. Dostali pokutu, právoplatne rozhodne výbor, on ju zaplatí, ukončené konanie a teraz nám príde ďalší podnet a povie, v roku 2009 sa mu stalo to isté. Medzi rokmi 2005 a 2009 Béla Bugár má nulovú šancu, ak nevie cestovať v čase, napraviť svoju chybu, ale dôsledkom toho druhého konania, podľa toho, čo tvrdia niektorí moji kolegovia, by malo byť, že stratí mandát. No. A keďže toto ja považujem za absurdné, tak tvrdím, že Béla Bugár je iný verejný funkcionár v každom volebnom období. A tým pádom sa počíta dvojité porušenie zákona len v rámci toho jedného volebného obdobia. No v poriadku, teraz sa vás opýtam teda a veľmi keď sa vrátime k Matovičovi, dokončite? Tak to znamená, že on prvýkrát porušil ústavný zákon v minulom volebnom období, tým pádom to bolo jedno porušenie za jedno volebné obdobie, bola vyrúbená pokuta a on ju zaplatil. A ak sa mu stalo to isté v tomto volebnom období, tak sa malo stať to, čo som ja navrhoval na výbore a síce mal dostať znovu pokutu. Pretože takto by bol aspoň potrestaný za tú opätovnú chybu. Lebo ak sa stane to, čo vy predpokladáte, a ja predpokladám, že sa to stane tiež, že síce bude siahodná rozprava, ale nakoniec 90 hlasov na zbavenie mandátu Igora Matoviča nebude, tak ani len tú pokutu nezaplatí. Je tam predpoklad tej sankcie 12 000, ale aspoň teraz za to prvé porušenie. Vy teda budete hlasovať ako? Pýtal som sa to pána Kubánka, nechcel sa k tomu konkrétne vyjadriť, zrejme aj preto, lebo ešte nie je doriešený aj jeho prípad. Vy takýto problém nemáte, ako teda budete hlasovať v pléne, čo sa týka Igora Matoviča? Ak ste sledovali vývoj na výbore, tak ja som navrhoval, aby aj v tom druhom konaní Igor Matovič dostal pokutu a zaplatil ju. Pretože chápem jeho súčasný mandát ako iného verejného funkcionára, než bol ten predchádzajúci. Takže 12 a 12. A samozrejme. Tisíc. No to sú dve samostatné konania. Mm-hmm. Za to prvé už je rozhodnutie potvrdené ústavným súdom, tam musí zaplatiť pokutu. A v tom druhom, podľa mňa, mal znovu zaplatiť pokutu, lebo urobil rovnakú chybu. Takže jeho vylúčenie z Národnej rady. Ja som rady nehlasoval ani za to, aby výbor navrhol plénu zbavenie mandátu, teda logicky nebudem ani v pléne hlasovať za to, aby mandát stratil. No aby toho nebolo málo, dnes ste sa zaoberali aj ďalšou záležitosťou, ktorá sa týka najvyššieho ústavného činiteľa alebo jedného z najvyšších ústavných činiteľov u nás, prezidenta Andreja Kisku. Problematickým sa mal stať let do Poľska. Koaliční poslanci sa domnievajú alebo majú taký predpoklad, že na palube štátneho špeciálu, vládneho špeciálu nemali byť len ľudia, ktorí tam išli služobne, ale mali tam byť aj súkromné osoby. Máte aj vy takéto informácie? Ja mám informácie, že sa súkromné osoby na palube toho lietadla nenachádzali, ale jeden z dôvodov, prečo som dnes hlasoval za otvorenie konania voči prezidentovi Andrejovi Kiskovi je, že mi to ako predsedovi výboru dáva možnosť vyžiadať si relevantné informácie od relevantných inštitúcií. A tým pádom ja sa určite budem pýtať ministerstva vnútra na špecifika daného letu, kto bol všetko na palube, to všetko musí byť niekde napísané. A keď tie informácie dostanem, tak predpokladám, že sa potvrdí, že tento podnet je postavený na vode a teda k porušeniu zákona nedošlo. To znamená, budete žiadať aj informácie o tom, kto nastupoval do lietadla, či nebolo nejaké medzipristátie a potom aj kto vystupoval z toho lietadla? Ja si vyžiadam informácie, kto bol na palube pri lete do Varšavy, lebo toho sa týka ten podnet. Takže ja budem chcieť vedieť, kto bol na palube lietadla pri lete do Varšavy. Lebo tam je podozrenie verbalizované pánmi poslancami za Smer SD a SNS, že tam boli nejaké osoby, ktoré tam nemajú byť. To sú už ale také záležitosti a bohužiaľ možno je to profesionálna deformácia. Už niekedy sa snažíme čítať aj medzi riadkami. Prezidentská kancelária naozaj povedala, že v tom čase, keď tam bol prezident a dokonca poklapával nejaký základný kameň väčšej stavby, tak v tom čase tam neboli členovia jeho rodiny. Čo ale nevylučuje, že nemuseli byť pri štarte toho lietadla na palube a možno s nejakým medzipristátim. Takže tie všetky informácie budete chcieť vy a vašim prostredníctvom sa snáď ich dozvieme aj my. Ja len taký širší kontext, pán redaktor. A toto podanie na náš výbor
je celkom zjavne účelovým politickým tlakom na prezidenta tejto krajiny. Ide to v jednej vlne s tou žiadosťou o informácie na pána Kaliňáka, ako bola využívaná vládna letka a s tým celým cirkusom, ktorý sme okolo toho zažili. No tam zahlasovali aj vaši poslanci, myslím za SAS. Takto, ja som chceli tiež... tie informácie. Počkať, ja som tiež hlasoval za to, aby sme informácie dostali, lebo poslanci za stranu Sloboda a Solidarita vždy hlasujú za to, aby najvyšší zákonodárny orgán tohto štátu mal všetky informácie k tomu, aby sa vedel zmysluplne rozhodovať. Aj. Ale to, čo nasledovalo, bol politický lynč prezidenta zo strany pána Kaliňáka a jeho podržtašky pána Blahu, kde sme videli veľmi tvrdý útok na prezidenta a jeho rodinu na základe nie veľmi jasnej dohody, ktorá vznikla pri tom, kedy pán prezident začal túto letku využívať. Takže ja si myslím, že to, čo sa nám reálne teraz deje, áno, keď sa pozeráme na povrch, tak vidíme nejakú správu v parlamente a nejaké konanie u nás na výbore, ale reálne Smer SD zrejme vyhodnotil Andreja Kisku ako veľmi tvrdého politického možného súpera a teda sa rozhodol všetkými aj nie úplne čistými metodami proti nemu bojovať a toto sú iba čriepky z nejakého väčšieho celku. Faktom je, že platí zásada padni komu padni, ak teda v predchádzajúcej diskusii pred malou chvíľou sme sa rozprávali o tom, že poslanci, a teraz je jedno, či Igor Matovič alebo pán Kubánek, majú dostať pokuty za porušenie pravidiel. Hovorí sa teda o tom, že prezident absolvoval viac ako 300 letov, ktoré nemali súvisieť s jeho služobnými povinnosťami. Tak ako poslanci platia pokuty, mal by zaplatiť nejakým spôsobom aj prezident tohto štátu? No počkať, teraz miešate dve veci. Výbor rieši to, či nebola letka zneužitá. Ano. Tým, že by na palube bol niekto iný a to budeme riešiť tým, že si vypýtame všetky informácie a ak nájdeme nejaký spôsob toho, že by bol porušený ústavný zákon, že by tam bol konflikt záujmov alebo zneužitie pozície, tak výbor vyvodí dôsledky. V poriadku, to je výbor, ale ak dovolíte, sa v pléne hlasovalo aj o tých 300 letov. Áno, čo sa týka a tam bolo odporúčané prezidentovi, aby to už teda nerobil. Čo de facto môže znamenať aj to, že to nebolo v poriadku? No, môže to znamenať, že tí ľudia, ktorí zahlasovali za toto uznesenie, to považovali, že to nebolo v poriadku. A z toho práve vyplýva tá moja otázka, či teda mi mal za to platiť, ak to nebolo v poriadku? Pozrite sa. Prezident je hlava štátu, chránená 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Pracuje v Bratislave a býva v Poprade. Nejakým spôsobom tú cestu absolvovať musí. A ak by sme mali mať reálnu a zmysluplnú diskusiu, tak minister Kaliňák mal prísť s všetkými okolnosťami, ktoré sa týkajú ochrany prezidenta, mal povedať, toľko nás to bude stať, keď bude chodiť autom, toľko nás to bude stať, keď bude chodiť vlakom, toľko to nás to stojí lietadla a porovnajme si tú sumu, čo z toho je najlepšie. Ale to sa nestalo. Minister Kaliňák prišiel za prezidentom a povedal, prosím vás, využívajte lietadla, lebo musia lietať. A po roku z toho spravil problém. Toto nie je ani fér, toto nie je ani čestné a toto je jednoducho nečestný spôsob vedenia politického boja. A myslím si, že pán prezident zareagoval veľmi správne a povedal, mrzí ma, že tento človek je stále ministrom vnútra, ale vyhoviem jeho žiadosti a lietať už nebudem. Bol by som rád, keby on vyhovel teraz moje žiadosti a prestal byť ministrom vnútra. Vy ste pomenovali viaceré teda možnosti, ako to môže prezident riešiť, ale nespomenuli ste napríklad tú možnosť, ktorú využila vaša stranická kolegyňa pani Lucia Ďuriš-Nikolsonová, keď sa úplne vzdala týchto práv, povedzme to tak, ústavných činiteľov. To znamená, ako keby vypísala regres a tú možnosť má aj prezident. Jednoducho, no počkajte. Dnes si beriem voľno a dnes ma chrániť nemusíte, pretože mám čisto súkromný program. Takáto možnosť tam je. Tá možnosť tam u prezidenta nie je, pokiaľ viem. A keď je u Lucie Ďuriš-Nikolsonovej, musí byť aj u prezidenta. No nie, tam je iný režim ochrany. Prezident je naozaj najvyšší ústavný činiteľ a vrchný veliteľ ozbrojených síl. To je niečo iné ako podpredsednička parlamentu. A Lucia je zdravá žena, ktorá s kočíkom rada sa prejde z domu, z mesta, hore kopcom do parlamentu, ale prechádzať sa z Bratislavy do Popradu nie je zďaleka taká sranda. Takže tie dve veci by som neporovnával. Lucia takisto, keď ide mimo Bratislavy, tak využije auto, keď treba.
Jediné, čo povedala, je, že ona je Bratislavčanka, rada sa pohybuje medzi ľuďmi a teda sa prejde z domu do parlamentu, keď nie je potrebné, aby ju niekto vozil a to auto ušetrí pre iných ústavných činiteľov, čo je úplne v poriadku, je to na jej rozhodnutí. To, akým spôsobom si svoju prepravu zariadi prezident a prezidentská kancelária, je zase na dohode medzi ním a ministerstvom vnútra, ktoré to má zabezpečiť a nerobiť z toho politickú agendu. Vychádzal som z vyjadrení expertov na túto činnosť, ktorí hovoria, že prezident má možnosť podpísať tzv. Regres a povedať, že dnes služby Úradu na ochranu ústavných činiteľov alebo svojej ochranky, respektíve nárok na prepravu, využiť nebude. Ale dobre. No, keď si pozriete napríklad vyjadrenie Radovana Bránika, ktoré bolo, myslím, 2 dní staré, čo je tiež expert na bezpečnosť, tak on sa jednoznačne vyjadril, že keď sa má pokryť celá mapa zabezpečenia bezpečnosti prezidenta, tak to lietanie zďaleka nevychádza ako najdrahšia varianta. Takže sú rôzni experti a rôzne to vidia. Ešte raz, keby sme sa my mali rozhodovať na základe reálneho posúdenia situácie, tak nám mal byť predstretá škála rôznych riešení a na základe nich by sme videli, či sa naozaj plýtva peniazmi alebo nie. Ale toto sa nestalo. Bolo vytiahnutých pár letov a vyhadzovali sa prezidentovi na oči jeho lety za manželkou a bol to útok na jeho a jeho rodinu, čo ja nepokladám za čistý spôsob vedenia politického boja. Pán Poliačík, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov televízie Teatry. Želám príjemný večer. Ďakujem vám ja, pekný večer. Dobrý večer. Napätá atmosféra, 11 kandidátov, množstvo názorov, televízia a tisíce nerozhodnutých voličov. To je v skratke dnešná situácia vo Francúzsku, kde vrcholí kampaň pred prezidentskými voľbami. Tie budú v krajine Galského kohúta 23. apríla. V dnešnej debate majú najväčšie šance postúpiť cez prvé kolo dvaja kandidáti, Emmanuel Macron a Marine Le Penová, ktorí sľubujú zmenu. Do druhého kola, ktoré sa uskutoční 7. mája, sa podľa prieskumov nedostane François Fillon, ktorý bol spočiatku favoritom volieb, ani Benoît Hamon nemá podľa prieskumov veľké šance na víťazstvo. To naznačuje historický prepad tradičných strán, teda pravicových konzervatívcov aj socialistov. Kampaň pred voľbami je ostrejšia a sledovanejšia ako kedykoľvek predtým. Hlasovania podľa odborníkov odhalia budúcnosť smerovania Francúzska, ale aj celej Európskej únie. Počas nasledujúcich 3 týždňov od vás očakávam veľa. Nič nie je isté. Máme 3 týždne na to, aby sme transformovali túto krajinu, zmenili a vynovili to, čo treba. Urobíme to preto, lebo Francúzsko milujeme. Odkazujem všetkým republikánom, ktorí sa spolu s pánom Macronom rozhodli vstúpiť do boja. Proti čomu? Nezamestnanosti? Za väčšiu bezpečnosť? Nie, tieto veci ich nezaujímajú. Bojovať chcú iba proti mne. Už je to mnoho rokov od poslednej francúzskej revolúcie. Takto začína svoj dnešný komentár autor článku v týždenníku The Economist. Francúzsko podľa tohto zdroja stagnuje politicky, ekonomicky a požadované reformy sú v nedohľadne. To všetko podľa tohto odborného časopisu zapríčinilo úpadok tradičných politických strán. O tom, prečo je to tak, prišiel do štúdia porozprávať Pavol Salaj z portálu Euraktiv. Dobrý večer. Pekný večer, pán. Moja prvá otázka teraz nie. Prečo Francúzi začali sa odkláňať od tých tradičných strán, teda od socialistov a konzervatívcov? Kde sa stala chyba, že sa voliči odklonili od týchto tradičných pilierov francúzskej politickej scény? Socialistická strana a strana, ktorá sa dnes volá Republikáni, sa 10 ročia v podstate striedajú pri moci a o tých posledných 30 rokoch sa vo Francúzsku hovorí ako o takom období stagnácie. A Francúzi jednoducho majú pocit, že tieto dve strany nedokážu tú krajinu posunúť dopredu. V podstate François Hollande sám povedal, že on bude znovu kandidátom na prezidenta, len ak začne nezamestnanosť klesať. A to sa mu v podstate podarilo až v poslednom roku jeho mandátu. A napriek tomuto faktu a kvôli tomu, že je taký neobľúbený, sa rozhodol napokon nekandidovať. No, on je ten hlavný predstaviteľ ľavice, ale v minulosti bol hlavný predstaviteľ pravice ešte aj pán Sarkozy. Áno. Obidvaja títo politici, títo prezidenti urobili niekde chybu. Kde?
Pri Hollandovi by som povedal, že tá chyba bola, že slúbil niečo, čo napokon nesplnil. Mali sme dvoch Hollandov. Jeden bol Holland veľmi ľavicový kandidát. Povedal, že jeho nepriateľom je svet financií, finančné trhy. A potom sme mali prezidenta Hollanda, ktorý napokon počas svojho mandátu sa prihlásil k tým európskym záväzom ako znižovanie dlhu verejného, znižovanie rozpočtového schodku a v podstate šetril. Takisto Holland, treba povedať, ako ľavicový prezident pristúpil k znižovaniu odvodov pre firmy, čo nie je ľavicová agenda. Čo sa týka Sarkozyho, myslím si, že Francúzi majú ako plné zuby jeho štýlu, hej, toho hyperprezidentstva a má taký veľmi agresívny štýl a pre Francúzov tie prezidentské voľby predsa len sú dôležité aj z pohľadu osobností, ktoré sa o ten úrad uchádzajú. A tiež treba povedať aj o Sarkozym, že neposunul tú krajinu nejak výrazne ekonomicky dopredu. Mal to ťažké obdobie, bolo to počas krízy, ale napríklad ani on nezrušil 35-hodinový pracovný týždeň, takže keď to nemôžeme to čakať od Hollanda, keď to neurobil Sarkozy. Aký význam má tento prepad ľavice, či už ľavice alebo pravice, pre ďalšie smerovanie krajiny? Myslím teda tým, keby vyhral niekto iný, či už centrista, alebo liberál, alebo Le Penová, ktorá je teda krajne pravicová kandidátka. Ten scenár, ktorý spomínate, teda akýsi úpadok tých dvoch veľkých strán, je ten najpravdepodobnejší dnes. Aj Marine Le Penová, aj Emmanuel Macron vlastne svoj projekt postavili na ruinách týchto dvoch strán. V podstate je to skok do neznáma v obidvoch prípadoch. Treba povedať, že projekt Marine Le Penovej je nacionalistický, šovinistický, je nereálny. Projekt Macrona je reálnejší, je to stredový kandidát. Ale treba vziať do úvahy aj to, že po ich voľbe, po prezidentských voľbách, sa budú konať parlamentné voľby. A tam vlastne musí byť zvolená väčšina, s ktorou bude prezident vládnuť v parlamente. Tie voľby sa konajú už v júni. A vlastne, ak vyhrajú, či už Le Penová alebo Macron, my nevieme, ako tieto voľby dopadnú a vlastne, akým spôsobom budú vo Francúzsku môcť vládnuť politici, ako môže byť spravovaná taká krajina, kde v prezidentskom paláci je jedna strana a možno väčšinu má iná strana v parlamente. Mladých Francúzov, ako ste to už naznačili, trápi nezamestnanosť a tie reformy, ktoré očakávajú, sú v penzijnom alebo aj sociálnom systéme. Čo som sa dočítal, tak naposledy také väčšie reformy robil Jacques Chirac v 90. rokoch. Čiže ktorý z tých kandidátov dneška má najväčší alebo najlepší program na to, aby približil Francúzov k tomu, čo chcú, teda k tým reformám v sociálnej alebo zdravotnej, možno dôchodkovej oblasti? Povedal by som, že niektorí francúzski ekonomovia veľmi oceňujú program Fillona, Françoisa Fillona, ktorý je kandidátom republikánov, poznačený viacerými škandálmi. Hovoria, že jeho program je realistický, je veľmi pravicový, to znamená, on chce napríklad zrušiť 500 000 miest v štátnej správe, čo je asi 10%, je to veľmi vysoký počet. Takisto chce zrušiť 35-hodinový pracovný týždeň, čo vlastne by znamenalo, že zlacne cena práce vo Francúzsku, lebo práve cena práce je veľkým problémom. Ale takisto reformný program má aj Macron, len je taký umiernejší. On napríklad chce zrušiť 120 000 úradníckych miest a chce ten 35-hodinový pracovný týždeň, by som povedal, tak chce ho obmedziť v zmysle, že chce, aby vo firmách si vyjednali firmy a zamestnanci akési navýšenie pracovného času. Proti tomu sa zdvihli veľké protesty. Boli demonstrácie počas minulého roka, ale aj tento rok. Macron, keď povieme Emmanuel Macron, to bol doteraz veľmi dosť neznámy politik. Ako sa tento mladý človek, on je, mám taký pocit, ročník 77 a je to investičný bankár, dostal do popredia takejto vysokej politiky? Áno, ako ste povedali, je to veľmi mladý človek. Je miláčikom médií, má istú charizmu. Takisto si našiel takú voličskú skupinu, ktorá je veľmi proeurópska. On je otvorene proeurópsky a tým sa vyhraňuje jednoznačne voči Marine Le Penovej. Ale on vďačí svojmu úspechu aj za to, čím nie je. Hej? Nie je kandidátom tradičných strán.
veľkých, nie je v politike dlhé roky, je mladý a nerobil v živote iba politiku. Z pohľadu mnohých voličov fakt, že bol bankár vo Francúzsku, je to niečo negatívne. Ale zase z pohľadu iných voličov je pozitívne, že celý život neprežíva v politike. Napríklad aj Benoît Hamon je relatívne mladý politik, ale v podstate celý taký svoj život profesionálny prežil vo verejných funkciách a v stranických funkciách. Ďakujem pekne. My by sme každú chvíľu mali mať na linke Alenku Vrbovskú. Opýtam sa režie, či je už pripravená na telefóne. Počujeme sa, Alenka, dobrý večer. Áno, dobrý večer, bonsoir. Dobrý večer, prajem. Alenka, tá debata 11 kandidátov sa už začala, je to dnes večer. Pripomeň nám, čím je zaujímavá, čo môžeme očakávať od týchto kandidátov, čo môže priniesť táto debata a aké zaujímavé prvky obnáša so sebou. No, prebiehajú nám práve prvé minúty, by som povedala, také predprípravy zápasu miešanej jedenástky v boji o najlepšieho hráča tohto unikátneho zápasu. Tak by sme mohli prípadne komentovať zápolenie 11 kandidátov na prezidentské kreslo. Poprvý raz sa vlastne stretal všetkých 11 schválených kandidátov, a to ešte pred prvým kolom volieb. Doteraz počas tzv. 5. republiky sa kandidáti, dvaja finalisti, zvykli stretnúť medzi prvým a druhým kolom. Až na výnimku, ktorú si možno, že niektorí pamätajú, v roku 2002, keď sa práve do druhého kola dostal kandidát Front National, čiže Národného frontu Jean-Marie Le Pen, otec dnešnej kandidátky za rovnakú stranu, a vtedy vtedajší pravičiar Jacques Chirac, druhý postupujúci, jednoducho ako taký odmietol televízny duel s takýmto protivníkom. Debata, ktorá by mala trvať 3,5 hodiny, v štúdiu špeciálne pripravenom na tento účel pod zaštitou súkromnej televíznej stanice BFM TV a CNews, by mala konečne predstaviť všetkých 11 kandidátov a dať im možnosť konfrontovať názory a presvedčenia v priamom a plnom nasadení. Lenže keď si predstavíme, že každý z nich bude mať tak maximálne k dispozícii 17 minút na to, aby presvedčil voličov, pôjde určite o zaujímavý súboj s rýchlým spádom. A bude takisto záležať na dvoch super performátorkách, by som povedala, novinárkach oboch kanálov, ktoré budú musieť zaujať rozhodcovskú pozíciu doslova na udržať celý ten kolektív na úzde. Uvidíme teda, kto sa najviac prejaví, a najmä z tých, ktorí sa v prvej debate s hornou, takzvanou hornou peticou nezúčastnili, pretože o tom tak rozhodla vtedy stanica TF1. My sme to už tak trošku naznačili s hosťom, ktoré témy sú dnes pre Francúzov najdôležitejšie, ale predsa len ty žiješ vo Francúzsku, vieš, čo si tí ľudia myslia, čo potrebujú. Čo teda chcú, aby ich nový prezident alebo prezidentka riešili prioritne? No, ja som zachytila, čiastočne sa mi podarilo zachytiť vašu konverzáciu. Organizátori už aj vzhľadom na počet kandidátov a časový limit každého z nich vybrali tentoraz tri hlavné témy, také tri piliere. Predovšetkým zamestnanie, ako bolo spomenuté, táto problematika, bezpečnosť a sociálna problematika. Samozrejme, ako je už známe, Francúzi zápasia s vysokou nezamestnanosťou a tá neklesá, prakticky sa nezlepšil stav počas celého mandátu Françoisa Hollanda, čo viedlo napokon okrem iného k jeho rozhodnutiu vzdať sa kandidatúry na post prezidenta. Pretože na začiatku, ako bolo spomenuté, pri nástupe do funkcie vyhlásil, že jeho prioritou je zníženie nezamestnanosti, no a keď sa mu to nepodarilo, tak kandidovať nebude. Dôležitou otázkou bude bezpečnosť štátu v rámci udalostí, ktorých sme tu boli žiaľ svedkami a ktoré takisto sa odohrávajú aj inde vo svete. No a sociálna problematika bude určite hrať tiež svoju úlohu, najmä vek odchodu do penzie, zmeny a zrušenie vyše 500 000 pracovných miest v administrácii, ktoré navrhuje pravičiar Fillon a podobne. Viacerí kandidáti utrpeli výrazný prepad preferencií. Tvrdo na to doplatili najmä socialisti. Pripomeňme divákom, čo sa stalo, prečo? No, predovšetkým Francúzi sú sklamaní celkovým 5-ročným obdobím vlády Hollanda, tiež ako bolo spomenuté vašim hosťom, najmä preto, lebo podľa nich zďaleka nesplnil body svojho prezidentského programu. Tam mal 60 bodov v roku 2012, otočil kormidlo doprava, nič veľmi ľavicové z jeho klobúka nevytiahol, pár ministrov mu otočil chrbát, tak sa ocitol akoby bez peria po kohúťom zápase na dvore konkurentov. No, pretože mu mnohí bývalí prívrženci a priaznivci doslova už
došli ku konkurencii a práve ten, ktorého vzal pod svoje ochranné krídla Emmanuel Macron, ktorého spravil ministrom ekonomie, založil nakoniec po odchode z vlády nové hnutie, ktoré ho vynieslo aj ku nádejnej kandidatúre na prezidentské kreslo. Premiér Manuel Valls pohorel doslova ako fakľa a v primárkach sa absolútne nikam nedostal. Len doslova rozoštval Parti Socialist, čiže socialistickú stranu Francúzska, čiže studňu socialistov, zakalil svojou zradou, keď vyhlásil tesne po primárkach, že bude podporovať Benoît Hamona, teda víťaza primárok, lenže práve pred pár dňami povedal v médiách, že odchádza k Macronovi, takže Parti Socialist doslova hrozí implózia, respektíve totálny zánik strany. Čiže teraz aj Benoît Hamon, ich kandidát, sa zrazu väzie na tejto negatívnej vlne a má už len prakticky 8% priazne a nachádza sa niekde na 5. mieste. No a z opačnej strany, keď sa na to pozrieme, tak tesne pred voľbami je 3 týždne a zase výrazný nárast preferencií zaznamenal kandidát Jean-Luc Mélenchon. Alenka, prečo takýto prekvapivý posun tohto doteraz celkom nevýrazného kandidáta? Jean-Luc Mélenchon je práve veľmi výrazná politická osobnosť vo Francúzsku a veľmi známa to figura na politickej šachovnici. Je aktívny už vyše 40 rokov, bol pôvodne členom socialistickej strany, odkiaľ vystúpil, a ktorú vlastne opustil práve pre nezhody s hlavným tendenčným prúdom. Bol ministrom, bol senátorom, europoslancom, no a je vynikajúcim orátorom. Je to tribát, nesmierne kultivovaný človek, ovládá perfektne históriu a k tomu všetkému mu je ešte aj veľmi vtipný. Je tiež super aktívny na sociálnych sieťach, organizuje mítingy takmer výlučne vonku, teda v exterióroch. No a tak to takmer absolútne nič nestojí po finančnej stránke. Poprvý raz v týchto predvolebných obdobiach použil technický systém hologramu, to znamená, týmto spôsobom pokryl vlastne dva mítingy, mega mítingy v dvoch mestách naraz. No, ľudia chodia na jeho mítingy takmer ako do kostola, ako na nejakú show, len pre svoje, niekedy by sa dalo povedať, svojské a vyhranené názory ešte nepresvedčil väčšinu, aby sa mohol dostať medzi vrcholných kandidátov, povedali sme vrcholných troch kandidátov. Ale už dýcha doslova Fionovi na chrbát, lebo preskočil hranicu 15% priazni a predbehol oficiálneho kandidáta socialistickej strany Benoît Hamona. Alenka, vieš nám ešte povedať nejaké zákulisné zaujímavosti z tejto predvolebnej kampane, čo sa píše vo francúzskom bulvári, povedzme? No, dalo by sa povedať, že francúzska kampaň prezidentská začína prakticky len teraz, v tomto období, pretože od januára síce boli všetci proste naplnení touto ideou, že začínajú sa, blížime sa teda k najprv primárkam socialistov, potom k prvým mítingom a prvým, by som povedala, stretnutiam v médiách, lenže dalo by sa povedať, že prakticky Francúzi nemali z toho absolútne nič, pretože doteraz sa celá kampaň viac menej sústreďovala na rôzne škandály, ktoré omotávali pána Fiona a pani Fionovej, tejto manželskej dvojice, ich detí, no a hlavne teda, čo sa týka ich podvodov. Lenže Fionovi akoby sa všetky tieto predpokladané previnenia len šmíkali doslova po luxusných kostýmoch, ide tvrdohlavo ďalej dopredu, vedený a svojou ideou a presvedčením, že teda prezidentské voľby určite vyhrá práve on. No následne tlač tiež uverejnila ďalšie škandály o rodine Lepenovcov, pretože tam je teda viac tiež. No a karikatúry rôzne, ktoré by som dalo povedať, že doslova poškodili imidž Macrona. No a podobné príspevky, ktoré sa sem tam objavili v novinách, takisto aj čo sa týka jeho osobného života, rodinného. Ľudia proste sa dostali k takým vrcholným poznámkach, by som povedala, nevhodným, ktoré sa týkajú jeho života rodinného, že je ženatý proste s dámou, ktorá má o 25 rokov viac ako on. Čiže doslova, ako keby sa hľadali nejaké, by som povedala, zádrhele u tých top reprezentantov, aby nejakým činom sa im dalo poškodiť. Čiže sú to také negatívne aspekty. No a z pozitívnych aspektov, by som povedala, sú tie mítingy, ktoré sú zaujímavé skutočne a hodné sledovať. No a bude veľmi zaujímavé sledovať, aj keď to bude trvať tie 3,5 hodiny túto debatu, ktorá je tiež svojím spôsobom premiérová. Alenka, ďakujem veľmi pekne za poznatky z Paríža. Prajem príjemný večer. Ďakujem pekne, do počutia.
Takže Alena Vrbovská ma celkom vyškolila, lebo som povedal jednu chybičku, že Jean-Luc Mélenchon nie je veľmi známy a teda evidentne je. Vieme o ňom povedať niečo viac? Áno, on je na tej francúzskej politickej scéne už veľmi dlho. Ale treba sa podľa mňa pozrieť aj na to, že čo tieto voľby znamenajú pre Slovensko alebo pre náš región Strednej Európy. A vlastne Jean-Luc Mélenchon má blízko k Marine Le Penovej v tom, že je veľmi nekompromisný voči Európskej únii a on hovorí, že ak sa nepodarí mu vyjednať nejakú zmenu zmluv typu uvoľnenie tých rozpočtových kritérií napríklad, takže plán B je vystúpiť. A vieme, že aké ťažké je meniť zmluvy v Európskej únii, takže vieme, aké pravdepodobné je, že tento plán B by mal nastať podľa neho. Tiež je dôležité, že on napríklad v poslednej debate otvoril otázku hraníc v Európe. Tam sa novinár opýtal, alebo novinárka, že aký je postoj k Rusku. A on vlastne povedal, že tá rusko-ukrajinská vojna otvorila otázku hraníc a treba urobiť veľkú európsku konferenciu, kde sa zídu najväčšie európske štáty, vrátane Ruska, aby sa diskutovalo o hraniciach. Bolo také prekvapenie. Ja som sa o tom rozprával s jedným francúzskym analytikom Yvesom Bertoncinim, ktorý mi povedal, že to bol vlastne signál jeho komunistickým voličom. Nesmieme zabúdať, že vo Francúzsku stále existuje komunistická strana a tá dnes vlastne podporuje Jean-Luc Mélenchon a je to jej kandidát. To znamená, že toto sú také referencie pre Jean-Luca Mélenchona a myslím si, že toto nie je dobrá správa pre Strednú Európu. No a Marine Le Penová chce ešte ďalej, nielen teda hranice obnovovať, ale dokonca odísť z Európskej únie, chce vypísať referendum. Povedzme teda niečo bližšie o jej programe, ktorým oslovila voličov. Mm-hmm. Ona do programu napísala, že chce zmeniť zmluvy, chce vyjednať nové usporiadanie Európy, takisto sa chce zbaviť tých rozpočtových záväzkov paktu rastu stability, chce odísť z eurozóny, chce znovu obnoviť kontroly na hraniciach v Európskej únii alebo v šengenskom priestore. A že potom vlastne, keď tento projekt postaví na nohy, tak nechá hlasovať Francúzov v referende. To znamená, že ona formálne ako keby nehovorí, že ona chce okamžité vystúpenie z Európskej únie, ale že chce nejakú radikálnu zmenu. Ale keď sa pozrieme naozaj na jej dlhodobé vyjadrenia, na tón, aký používa, ako sa vyjadruje o Európe, ako robí z Európskej únie takého obetného baránka, tak je jasné, aký má názor a je jasné, že keby zvíťazila Marine Le Penová, znamená to Frexit, ak teda má splniť ako keby očakávania svojich voličov. Frexit, teda odchod Francúzska z Európskej únie. Ja jej jeden citát som si aj poznačil, povedala na margo eura. Je to nôž medzi rebrami francúzskeho ľudu, ktorý núti Francúzsko ísť tam, kam nechce. Prečo je euro pre Francúzov podľa nej obmedzujúce? Ona sa pozerá na euro ako takú gulu, by som povedal, na nohe. Francúzska, ktoré neumožňuje viac míňať v sociálnej oblasti, ktoré na Francúzsko uvrhuje tieto nejaké dodržanie rozpočtových pravidiel a zároveň považuje tú eurozónu za taký nejaký priestor, kde dochádza k veľkým ekonomickým výmenám a Európsku úniu priestor, kde vlastne môžu voľne sa pohybovať pracovné síly. A toto je akože z jej pohľadu hrozba, teda že slovenskí, poľskí pracovníci berú pracovné miesta Francúzom, francúzske firmy odchádzajú preč. Vieme, že tu máme napríklad fabriku Peugeot. Nie je pravda, že Francúzsko neprofitovalo z rozšírenia Európskej únie, ale jednoducho pre časť Francúzov, pre Marine Le Penovú, ktorá je ich hlasom, sa stalo euro synonymom takých tých negatívnych dôsledkov rozšírenia Európskej únie. A má vôbec francúzsky prezident právomoc alebo páky na to, aby zariadil vystúpenie z eurozóny? Neviem sa k tomu presne vyjadriť. Bola by to opäť nejaká bezprecedentná situácia. Máme v zmluvách článok pre vystúpenie z Európskej únie. Teraz neviem, či tam máme článok pre vystúpenie z eurozóny. Myslím si, že keby Marine Le Penová vyhrala, aj má to v programe, tak mala by na to mandát.
a zrejme by sa to stalo. Hej. Vieme, že Európska únia nemá armádu, aby prinútila Francúzsko zostať v eurozóne. Takže myslím si, že je to skok do tmy, je to skok do neznáma, ale jednoducho to víťazstvo by bralo všetko válcom so sebou. Ekonomist písal aj to, že Macron aj Le Penová môžu výrazne ovplyvniť budúcnosť celej Európskej únie. Čiže to je presne to, o čom sa rozprávame, že hranice, euro. A potom je tu ešte jedna otázka, migrácia. Akým spôsobom zavážila táto otázka v týchto prezidentských voľbách? Respektíve tým, čo sa blížia samozrejme o 3 týždne. Je to dôležitá otázka. Musíme na jednej strane povedať, že Francúzi sú zvyknutí na migráciu, sú zvyknutí na ľudí z iných krajín. No to je veľmi otvorená krajina, veď je tam aj najväčší počet. Je tam najväčšia moslimská komunita v Európe. A pravidelne prijímajú azylantov vo vysokých počtoch. Na druhej strane, aj tam vlastne z tých ekonomických sociálnych dôvodov sa pripisujú niektoré problémy migrantom. A napríklad Hollande vôbec nebol ako keby otvorený príjmaniu migrantov v rámci tých kvót, hej, ktoré takisto odmietlo aj Slovensko a ďalšie štáty Vyšehradu. Takže bola to vec, v ktorej on sa nesprával ako ľavicový prezident, by som povedal, a v ktorej si dával pozor na tú verejnú mienku. Takže Marine Le Penová z tohto pohľadu je veľmi radikálna. Ona nechce úplne zastaviť príjem migrantov, alebo teda príchod ľudí do Francúzska. Ona ho chce radikálne znížiť z nejakých 200 tisíc na 10 tisíc ročne. Macron je v tomto otvorenejší. Hej, aj tým, že sa zastáva otvorenie Európy, tak sa nepredpokladá, že on bude anti-migračnú politiku mať. Spomíname dve mená, Macron a Le Penová. Toto sú teda dva favoriti, ktorí sa predpokladá, že sa dostanú do toho druhého májového kola volieb. Môže sa, napadá mi paralela s americkými prezidentskými voľbami, môže sa stať, respektíve všetky predpovede hovoria, že Macron v druhom kole nakoniec porazí Marine Le Penovú, ale môže sa stať aj opak, to, čo sa stalo v Spojených štátoch, že teda Marine Le Penová porazí Emmanuela Macrona? Všetko je možné. Myslím si, že scenár, že Marine Le Penová porazí Emmanuela Macrona, je veľmi málo pravdepodobný. Oni v tých prieskumoch sú tak rozdelení, že dve tretiny pre Macrona, jedna tretina pre Marine Le Penovú v druhom kole. To si nemyslím. Myslím si, že Marine Le Penová má istú šancu vyhrať, keď v druhom kole bude François Fillon. Problém je ten, že na Francúzovi Fillonovi jednoducho zostali tie škvrny z tých škandálov, ktoré sú nedoriešené, sú to také otvorené rany pre jeho stranu, pre neho, pre Francúzov. A v podstate jednoducho neviem si predstaviť celkom, že by voliči, ktorí predtým volili povedzme ľavicových kandidátov, tak sa mali v druhom kole voliť Francúza Fillona len preto, aby vyhral voči Marine Le Penovej. Oni jednoducho nepôjdu voliť. Macron je stredový kandidát, ktorý dokáže na seba naviazať aj pravicových voličov, aj ľavicových, a preto má najväčšie šance ju poraziť. No a tí voliči, ktorí nepôjdu voliť, nebudú v konečnom dôsledku podporovať práve Marine Le Penovú? Myslím si, že to je veľmi ťažké povedať. Je pravda, že časť voličov socialistickej strany, ktorá ju kedysi volila, dnes volí Marine Le Penovú. Ale je veľmi zložité povedať, ako sa presne tí voliči preskupia. Čo je isté, je, že Marine Le Penová má veľmi veľa verných voličov. Macron ich má najmenej, tých verných. Je to taký najfluidnejší kandidát. A Marine Le Penová je podceňovaná zrejme v tých prieskumoch, a to platí aj o Fillonovi. Takisto ako bol Donald Trump podceňovaný v prieskumoch. Francúzi to môžu ale veľmi pekne vrátiť pánovi Macronovi alebo komukoľvek a nakoniec posunúť Le Penovú, pretože som sa dočítal podľa jedného prieskumu, že sú to najpesimistickejší ľudia na svete. Že až 81% ľudí si myslí, že svet sa uberá k horšiemu. Áno. My si Slováci myslíme o sebe, že sme frfloši, ale teda Francúzi sú tiež veľmi veľkí frfloši. Dokonca Hollande v tej druhej časti mandátu mal poslancov socialistickej strany, ktorí naozaj sa tak aj boli taký nazývaná taká skupina frflošov, ktorým sa nepáčilo, že sa posúva do stredu.
Francúzi naozaj majú pocit, že ich krajina nejde dopredu. My tu v Strednej Európe na Slovensku sme zvyknutí možno za tie posledné roky na nejaký pokrok v istých oblastiach. Neviem, reálne príjmy idú hore, povedzme, máme postupne prebehu nejakých 20 rokov máme nejaké výhody, ktoré sme predtým nemali, ako môžeme voľne cestovať, môžeme študovať v zahraničí. Takisto nezamestnanosť je povedzme na Slovensku na nejakých rekordných minimách alebo na veľmi nízkej úrovni a vo Francúzsku tá nezamestnanosť ona dlhodobo buď rastie alebo nezamestnanosť dlhodobo buď rastie alebo stagnuje. Takže každý to chápe z tej svojej perspektívy, hej? A Francúzi majú pocit, že oni idú dole. A v podstate môžeme si zobrať príklad 35-hodinového pracovného týždňa. Dneska sa vo Francúzsku nediskutuje o tom, že či skrátiť pracovný čas. To nenavrhuje žiadny z kandidátov, ani tí najľavicovejší. Dnes sa hovorí o tom, že buď nechať tých 35 hodín, a musíme nejako vykompenzovať tú vysokú cenu práce, alebo jednoducho predložiť pracovný čas, čo v realite znamená napríklad, že máte menej dovolenky. Nemusí to znamenať, že menej pracujete cez deň. Treba si uvedomiť, že to je ako veľký zásah aj do osobného života, že tá perspektíva je, že no, tak asi za tie isté peniaze budem zrejme musieť pracovať viac. Nehovoriac o tom, že sa bude ešte posúvať vek odchodu do dôchodku, ktorý tiež samozrejme hrozí aj Francúzsku. Ten sa už vlastne dlhodobo posúva, ale možno, že je to menej vážnejšie, lebo Francúzi sa aj dožívajú viac rokov. Tak uvidíme, koľko sa dožijú po tejto debate dnešnej 11 kandidátov. Uvidíme zajtra. Pavol Salaj, ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu. Pekný večer. Ďakujem pekne za pozvanie. Dnešná relácia sa končí, ja sa s vami lúčim, no a zajtra vás zahraničnými udalosťami bude sprevádzať kolega Vlado Lichvár. Dovidenia.